HUS Market SRO so sídlom na Štrkovej v Žiline sú profesionáli v podlahách a podlahovej chémii. S dlhoročnou praxou a hrdou reprezentáciou renomovaných výrobcov vám prinášame produkty vrcholovej kvality od značiek konzorcia Uflor, Uzin, Wolf, Palman, Arturo, RZ. Naša široká ponuka zahŕňa liate podlahy, vinilové podlahy, farebné nátery, oleje a laky na parkety, podlahárske stroje a rôzne príslušenstvo. Pokiaľ potrebujete profesionálne poradiť pri plánovaní a realizácii vašich podláh, obráťte sa na nás a my vám radi pomôžeme. Poskytneme odbornú konzultáciu a pomôžeme vám vybrať to najlepšie pre vaše projekty. Navštívte nás v našom showroome v Žiline alebo Bratislave a objavte svet podlahovej chémie a dizajnu, kde sa kvalita spája s vášňou pre detaily. Vaše podlahy budú odzrkadľovať vašu jedinečnosť a štýl po dlhý čas. HUS Market SRO. Keď chcete pre svoje podlahy to najlepšie.